Dobrý deň, vítajte na ďalšej videolekcii z nemčiny. Dnes si porozprávame o slovese haben, teda v slovenčine mať. Toto sloveso, podobne ako sloveso sein, patrí medzi pomocné slovesá. Pomocné v zmysle, že jeho tvary sa používajú pri tvorbe rôznych gramatických iných kategórií, napríklad perfekta. Ako plnovýznamové sloveso teda znamená mať, haben. Prejdime teraz na samotné časovanie. Podobne ako tvary slovesa sein, aj tvary slovesa haben je potrebné sa naučiť naspamäť. Netvoria sa podľa žiadneho pravidla a každý tvar sa treba naučiť aj vyslovovať, aj písať. Singulár, teda jednotné číslo. Prvá osoba ich habe, ja mám. Druhá osoba du hast, ty máš. Tretia osoba hat, on má. Sie hat, ona má. A es hat, ono má. Množné číslo, teda plurál, sa tvorí nasledovne. Prvá osoba wir haben, my máme. Druhá osoba ihr habt, vy máte. Tretia osoba sie haben, teda oni majú. A sie haben, vy máte. Táto osoba, tretia osoba množného čísla, sa používa v nemčine pri vykaní. Teda Nemci nepoužívajú ako my druhú osobu plurálu, ale tretiu osobu plurálu. Jej význam je sie haben, vy máte. Podobne ako v slovenčine sa začiatočné písmeno píše s veľkým. Áno, čiže sie.